Máme za sebou opäť veselý týždeň, kde sa Bitcoin pokúšal atakovať magickú 100 tisícovú hranicu niekoľkokrát. A bola to naozaj jazda, tak si poďme pozrieť to a mnoho ďalších noviniek či zaujímavostí, keďže bolo naozaj veselo. Bitcoin sa pohybuje stále pár percent pod 100 tisícovou hranicou a každý očakáva prelomenie tejto bariéry, ale všetko má svoj čas. Každý by si prial neustály rast, ale takto tento trh nefunguje a my si jednoducho musíme otestovať našu trpezlivosť. Osobne s tým nemám žiadny problém, keďže naša trpezlivosť je skúšaná už roky, či už sme balancovali pri 20 tisícoch, 50 tisícoch, alebo ako posledné leto pri 60 tisíc dolároch. Väčšinou to tak býva, že buď Bitcoin nezadržateľne rastie, alebo sa zastaví na nejakých úrovniach a začne sa vyplachovanie leverageu. Minulý pondelok nebolo výnimkou, kde sa našlo mnoho traderov, ktorí cítili, že im príležitosť uchádza pomedzi prsty a preto opäť prišlo k vyplachu. Práve v pondelok sa opäť ukázal aj Michael Saylor, ktorého spoločnosť opäť naakumulovala 51 780 BTC v priemernej cene 88 600 dolárov, čiže sa dá povedať, že jeho buying power mala určite vplyv na posledný rast, kedy sme vystrelili prvýkrát nad 90 tisícovú hranicu. Pokiaľ sa ale nájdu spoločnosti, čo sú ochotné akceptovať MicroStrategy akumuláciu a participovať na nej, tak to nebude problém. Jedný z nich bol Allianz, ktorý poskytol 2,6 miliardy na ďalšiu kupu MicroStrategy a tu už opäť hovoríme o veľkých hráčoch. Hype okolo Bitcoina a MicroStrategy je naozaj obrovský a dostalo sa to až tak ďaleko, že v stredu boli akcie najviac obchodované na Wall Street a zatienili aj Teslu či Nvidia. V toto obdobie zároveň vidíme jednu veľmi zaujímavú vec, ktorá nám svieti do očí už dlhšiu dobu a to rast akcií MicroStrategy, ktoré idú hore rýchlejšie ako samotný Bitcoin. Čo ma síce mierne znepokojuje, ale nám ostáva veriť, že to Saylor neprepískne a trh bude aj naďalej rásť. Risk by vznikol, ak by Bitcoin klesol povedzme pod 60 tisíc dolárov, kde by určite vznikli problémy kvôli množstvu dlhu, ktoré MicroStrategy naakumulovalo, aby mohli nakupovať Bitcoin. Tento precedens zrastu akcií a skupovania Bitcoinu tlačí množstvo spoločností do toho, aby naozaj začali reálne zvažovať podobnú stratégiu a zároveň tým tak uspokojili svojich akcionárov, ktorí chcú vidieť len jedno, a to rast svojich akcií. Ja z jednej strany krútim hlavou nad tým, prečo sa ťažiarská spoločnosť zadlžuje, aby nakúpila bitcoiny, keďže si ich sami môžu vyťažiť. Ale fakt je taký, že vyťažiť sa dá len určité množstvo a pri raste ceny majú takéto spoločnosti asi obavu, že ťažením nenaakumulujú toľko ako vytváraním dlhu a skupovaním samotného bitcoinu. A keďže sme v bullmarkete, tak je jedno, koľko dlžíte. Hlavne, aby mali všetci čo najviac BTC počas tohto bullrunu. Takže Mara sa rozhodla získať miliardu a skupovať, čo je na trhu. Plus, popri tom neustále ťaží. A vyzerá to tak, že hype tohto bullrunu sa pomaly rozbehol. Pomaly hovorím preto, že si myslím, že budeme vidieť o pár mesiacov väčšie sumy v podobe požičiek a nakupov, ale to je hudba budúcnosti. Začiatkom týždňa sme tu videli aj správu o mladom frackovi, ktorý spustil token a počas livestreamu jednoducho využil príležitosť a dumpol všetky tokeny na svojich sledovateľov s 30 tisícovým zárobkom. Tento mladý zasrant bol nakoniec veľmi rýchlo identifikovaný a svojím spôsobom vytrestaný, kde sa do toho zapojili väčšie ryby a ako pomstu vytlačili cenu tohto tokenu na 80 miliónov dolárov, čo znamenalo, že 30 tisícový dump má v jeden moment hodnotu 2,5 milióna dolárov. Mnoho ľudí bolo naštvaných a začali vytvárať tokeny a pumpovať ich na základe mena matky tohto fracka a ďalších blbostí, čo ukazuje na fakt, aký bláznivý je tento trh, ale ak nie je za tokenom žiadna správna idea, tak aj tak skončí na nule a v zabudnutí. Trh s memečkami naozaj rastie, vytvárajú sa rôzne skupiny či rôzne scam skupiny. A na to treba dávať pozor, keďže ľudia kupujú tokeny ľudí, respektíve developerov, ktorých prakticky nikdy nevideli a nepoznali a ktorí sa s nimi a likviditou môžu pohrať ako sa im zachce. Meme mania je nebezpečná a veľmi komplikovaná a na to netreba zabúdať. Úplne inou kategóriou sú alty, ktoré boli naozaj skúšané, respektíve skúšaná trpezlivosť investorov do altov. Všeobecne si investori myslia, že každý coin má svoj život, ale posledný týždeň bolo krásne vidieť, že všetko začalo pumpovať naraz. Staré alty opäť pumpovali viac ako tie nové a zase to bolo XRP, Stellar, Cardano, Polkadot a ďalšie, čo vystrelili v rovnaký čas a spravili najväčšie rasty.
Otázka, čo si myslíte? Prišlo to z ničoho nič? FOMO do starých altov v rovnaký čas? Alebo sú to market makers, ktorí držia obrovskú likviditu týchto tokenov, ktoré počas bear marketu odpredávajú a zároveň tým tlačia na investorov odpredať lacno? A po následnej pumpe a vytlačení ceny sa investori chytajú za hlavu, nakupujú späť drahšie a menej. Samozrejme, že je to tak a nie je to len starými altami. Krásne to bolo vidieť v piatok po obede, kedy každý jeden altcoin na Binance začal rásť v rovnaký moment. Niektoré viacej, niektoré menej, ale všetky naraz a nikto mi nedokáže vysvetliť, či sa z ničoho nič našlo stovky tisíc investorov, ktorí začali liať peniaze do týchto altov v rovnaký moment. Takže je to úplne jasné, market makers to proste začali pumpovať, niektoré viac, niektoré menej, vytvárať FOMO, a keďže majú títo manipulátori záujem o zbavenie sa týchto starších altov čo najskôr, tak práve tie pumpovali najviac, aby vytvorili FOMO a zbavili sa týchto coinov v tomto búrane. Takto jednoducho funguje, malá skupina market makers riadi celý altcoin trh a viem to, lebo som sám videl nejednú distribúciu airdropov, kde projekty dávajú market makerom určitú časť likvidity, ktorá im má pomôcť vyplniť order books na burzách a vytvárať umelý záujem, ale zároveň je to odovzdaná časť tokenov, ktorá slúži na vytváranie zisku práve týmto market makerom, ako je napríklad Cumberland, Wintermute či Jump Trading. Každý chce zarobiť na altoch, kde je to hra o tom, či vychytáte rast alebo budete exit likviditou pre tých, čo hýbu trhom. Čo zahýbalo so mňou a určite potešilo, je ale správa od SEC. Minulotýždňové náznaky rezignácie Genslera sa nakoniec potvrdili a tento had bude vonku 20. januára, čo sa dalo aj očakávať. Ak by Gensler neustúpil, tak by bol aj tak vyhodený a asi si bude hľadať iné miesto, kde by bol ako škodná. Z našej strany je to ďalšia zabrana, ktorá bola odprataná a môže to kryptu všeobecne len a len pomôcť. Myslím, že Bitcoin mania je už nezvratná a samotní senátori, ktorí sú pro Bitcoin, môžu začať tlačiť na legislatívu, pri ktorej sa môže zvrhnúť mnoho vecí naraz. Senátorka Loomis je jednou z tých postav, ktoré budú mať určite svoj hlas v americkom kongrese a ktorá sama priznala, že USA nemusí používať nové peniaze, respektíve nový dlh na nákup bitcoinov do rezerv a naznačila, že by šlo o vybalancovanie, kde peniaze z predaja zlata by mohli ísť do bitcoinu. Povedal som to už predtým a poviem to ešte raz. Ak USA kúpi oficiálne čo i len jeden bitcoin, tak sa to rozbehne takým spôsobom, aký sme ani len nedúfali. Aj keď treba povedať, že rok dozadu tiež nikto nedúfal také ceny, ako máme dnes. Takže si môžeme pustiť fantáziu na špacier. Myslím, že máme skoro garanciu toho, že trh preskočí 100-tisícovú hranicu, keďže Tether tlačiareň taktiež nezahala a pridala ďalšie 4 miliardy na trh. Videl som množstvo správ na X, ktoré naznačujú, že práve MicroStrategy môže byť jedným zo zákazníkov, ktorí Tether využívajú na vstup do trhu a práve toto tlačenie môže byť priamým prepojením a akumulovaním MicroStrategy. Ako môžete vidieť, pumpovanie Tetheru a nakupovanie MicroStrategy s vysokou pravdepodobnosťou vplyvá na množstvo bitcoinov na burzách, ktoré neustále klesá a môžeme povedať, že zábava aj naďalej graduje. Za posledný týždeň sme videli odchod alebo respektíve odliv zhruba 37 000 bitcoinov z burz. Ak ide o Ethereum ETF, tak tie za minulý týždeň krvácali, skončili v mínuse skoro 69 miliónov dolárov. A presný opak bol tradične pri Bitcoin ETF, ktoré si opäť pripísali riadnu sumu a to zhruba 3,3 miliardy dolárov, takže záujem sa aj naďalej zvyšuje. Tu by som dal len do porovnania všetky Bitcoin ETF a MicroStrategy, kde práve Sailor získal na investície viacej peňazí ako všetky ETF dokopy v mesiaci november. Dokonca aj Tether samotný vytlačil cez 15 miliard dolárov práve v novembri, takže očividné, že MicroStrategy naozaj používa Tether na vstup a kúpu bitcoinov. Dialo sa toho veľa viac a dalo by sa písať o ďalších rôznych správach či novinkách, ale bol som extrémne zanepráznený, keďže som kúl pikle a taktiež vymýšľal nové veci. Myslím, že skôr či neskôr by ste zistili, že tento kanál pre svojich patronov taktiež vytvoril jeden meme token, ale nie je to prihlúpy obrazok spojený s hypom a exit likviditou. Zároveň som sa rozhodol, že to nebudem zdieľať tu na YouTube, ak ma o to samozrejme nepožiadate. Takže ak si nájdem aspoň 50 komentárov pod videom, tak vám pripravím krátke video o koncepte nášho meme tokenu a čo to vlastne predstavuje. Tak to je odo mňa všetko, pevne verím, že tú stovku tento týždeň pokoríme a ja sa s vami uvidím opäť takto o týždeň.